right, but the face pretty cool, old school, než u Exceli. No. Tu to naskočí hned. No. To je dynamickejší. No to už má tretí, oni druhé, ty ostatní. Jak sa zavesí na tie palice a vystrčí zádok. No. Hned sa ohne. A ruka mi skončí pred týmto, pretože by sa im... Je jedno.